Príjemný dobrý deň želáme vám v relácii s vami a pre vás aj na konci augusta, keď badáme aj prvé sfarbenie lístia na stromoch. Dni sú teda už kratšie a noci sa predlžujú. Jeseň je už za dverami. A je tu aj nový školský rok. Práve to bude jedna z tém dnešnej relácie. A dozviete sa aj, ako ubehla nová premiéra v Slovenskom vojvodinskom divadle v Báčskom Petrovci a 12. budárske dni v Slankamenských vinohradoch. Náboženská časť relácie nevystane pravda, že ani dnes. A úvodom poďme do školy. Z roka na rok je v škole Janka Čmelíka v Starej Pazove, ako aj takmer vo všetkých školách vo Vojvodine s vyučovacím jazykom menšinovým, čoraz menej žiakov a v tomto školskom roku bude najmenej doteraz. Z konca 90. rokov, keď na tejto škole bolo vyše 570 žiakov, teraz ich je dvojnásobne menej. V tomto školskom roku môžeme povedať, ak pozorujeme niekoľko rokov alebo 10 ročí, ktoré sú za nami, naozaj je fakt, že zapíšeme ešte menej žiakov ako v minulých rokoch. Najmä prvákov tohto roku máme prihlásených aj zapísaných 24. Lani sme mali 31, predlani 31 a behom ešte skorej minulých rokov sme ich mali viacej, znamená takých do 40. Čo sa týka samých osmákov, lani zakončili 37 osmáci našu základnú školu, takže vlanejších 37 osmákov, prvákov 24 vidíme, badáme, že 13 žiakov máme menej zapísaných v tomto novom školskom roku, ktorý začínal niekoľko dní. Ktorý je to potom počet žiakov na škole uhrne? Počítame, že budeme mať zapísaných 272 žiakov v tomto novom školskom roku. Z roka na rok je čoraz menej žiakov na tejto škole. Máte informáciu, ako je to na iných a zvlášť slovenských vo Vojvodine? Môžem vám povedať, že počet tých žiakov na slovenských osadách alebo vôbec v školách, kde sa po slovensky vyučuje, či celkosti, a či iba niektoré predmety, že je situácia podobná ako aj v našej škole. Počet žiakov aj v ostatných slovenských školách klesa a tie dôvody sú veľmi podobné ako aj u nás tu v Starej Pazove. Mnohí rodičia sa odsťahujú do zahraničia. Ďalej máme miešané manželstva, ktoré uzavierajú príslušníci slovenskej národnosti. Pravdepodobne sú tu aj ostatné dôvody. Starej Pazove máme tri základné školy, blízkosť jednej srbskej školy. U mnohých rodičov je ten rozhodujúci moment, aby sa nezapísali do našej škole, ale do jednej z ostatných dvoch. Takže tých dôvodov je mnoho, ale podobné problémy obťažujú všetky, aj isté tie problémy menej ako všetky ostatné slovenské školy. Hoci pre tento školský rok štát učebnice zabezpečil iba pre žiakov zo sociálne slabších rodín, všetci prváci v Čmelíkovej škole dostanú bezplatné učebnice, ktoré zabezpečila Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, ako aj školské tašky a príbor, ktoré druhýkrát v tomto roku zabezpečila Matica Slovenská Srbsku spolu s Úradom pre Slovákov žijúcich v zahraničí zo Slovenskej republiky. Keďže je jedna časť školy vystavaná ešte v roku 1830, každoročne je nevyhnutné renovovanie. V súlade s možnosťami počas týchto letných prázdnin vylíčili dve učebne a časť chodby. Snažili sme sa školu olíčiť v tej miere, v ktorej nám sám náš školský rozpočet to dovoľoval. A taktiež sme mali aj nejaké klampiarske práce, ktoré v škole začali a majú sa dokončiť, ale ktoré nebudú vplývať na sám začiatok tohto nového školského roku. Okrem toho by som chcel povedať, že ďakujúc projektu, ktorý naša škola písala na pokrajinský sekretariat pre vzdelávanie, budeme môcť sa pochváliť, že sme dostali peňažné prostriedky vo výške okolo 374 tisíc dinárov, za ktoré sa majú kúpiť počítače v našej škole. A taktiež aj ďakujúc Zväzu pre školský sport Vojvodiny, naša škola dostala športové rekvizity, pre ktoré má ísť dnes aj ďakujú, s ktorým sa aj zlepší ten vyučovací proces na samej hodine telesnej výchovy. Školský rok sa začína na utorok, pre žiakov nižších ročníkov ráno, pre vyšších pohodin. Znamená, áno, klasicky mladší žiaci nám začnú ráno o 8 hodine, ako si to zvykli, starší žiaci tohto prvého týždňa po obede, o 1 po obede,
a potom se budu tako tižđenje strijedać. Čo okrem tej riadnej vyučby očakáva žiakov na tejto škole v novom školskom roku, nejaké aktivity? Tých aktivít bude hodne, aj s tým sa naša škola, naši učitelia i naši žiaci môžu pohváliť o mnoho väčšej miere, ako čo to môžu urobiť žiaci ostatných dvoch škôl tu v Starej Pazove a môžeme povedať, že sme najaktívnejší aj čo sa týka ostatných slovenských škôl vôbec tu vo Vojvodine. Znamená, aktivít bude mnoho, budeme sa aj naďalej snažiť, aby sme našich žiakov zapájali do mnohých sekcií, literárnych, novinárskych, aby sme sa zúčastňovali na všetkých súbehoch v organizácii slovenských ustanovení inštitúcií, ako tu v Srbsku, tak aj zo zahraničia. A ďakujem, čomu naši žiaci budú mať možnosť aj cestovať, uvidieť nielen Srbsko, ale aj Slovensko, aj jednoducho mať aj iné výhody, ktoré to prinesú. Školské miestnosti aj v tomto školskom roku bude používať aj predškolská ustanovizenia, ako aj doteraz? Áno, ako aj doteraz, to boli dve triedy v lani, dve učebne. Tohto roku u nás predškolské ustanovizenie Poletárac a taktiež aj lokálna samospráva našej staropazovskej obci poprosili, aby sme vyšli v ústreči, aby sme im vypožičali ešte jednu miestnosť, ktorú čo sme my absolútne urobili. Máme veľmi dobrú spoluprácu aj s Poletárcom a zvlášť s lokálnou samosprávou a jednoducho problémy, ktoré obťažujú jednu ustanovizeň, musia aj ostatné ustanovizne, ostatné školy nejak účinkovať v tom a ich obľahčiť. Aj spolu s ostatnými školami znamená sme hľadali riešenia ako pre preškolskú ustanovizeň Poletárac, tak aj pre Antonskálu, kde sa majú vykonávať rozličné práce, takže jednoducho aj my sami účinkujeme v tom. Počítame, že sa tie nové miestnosti v Poletárci vybudujú do konca decembra a že potom žiaci našej školy budú môcť používať aj tú jednu učebňu, ktorú vani používali. Z projektov, ktoré škola dostala z pokrajinského sekretariátu školstva, zväzu preškolský šport, obnovia počítačovú výbavu a športové rekvizity. A poďme teraz na čaju pána senátora, ktorý si minulú sobotu vychutnávali diváci v plnej divadelnej sále Slovenského vojvodinského divadla v Bážskom Petrovci, či do reality show, s ktorou mladý režisér zo Slovenska stotožnil túto predlohu Ivana Stodolu. A v skvelom hereckom súbore sú aj dvaja pazovskí herci, Zdenko Kožík a Igor Piskla. Obsadené stoličky v Petrovskom divadle znovu potvrdili, že Petrovčania sú žiadostiví dobrého divadelného predstavenia. A dobré predstavenia aj dostali. Prostredníctvom smiechu im autori priblížili vážnu tému politickej propagandy, dnes naširoko rozšírený fenomén reality show a malomešťastvo v tzv. Spoločenskej elite. Dnes je to veľmi taká ošemetná téma a myslím si, že politická satíra je práve priestor na to, aby sme sa na niektoré veci pozerali s ľahkosťou. A mám pocit, že v dnešnej spoločnosti sa politika rieši medzi ľuďmi viac, ako by bolo možno nutné a vyvoláva zbytočné emócie. A keď sa na politiku pozrieme s istou dávkou ľahkosti a humoru, tak sa tie veci zrazu znášajú lepšie a človek sa má čas sústrediť na niečo pre neho o mnoho podstatnejšie. Nechcem tým povedať, že by politika nebola podstatná, ale možno zbytočne by nemala prekrývať dôležité témy v životoch ľudí. Ide o príbeh obyčajného človeka, ktorý sa na sugestiu vytrvalej a tvrdohlavej manželky zapája do politiky. Prechádza cez výcvik, počas ktorého sa učí verejnému prednesu hovoru tela a manierom. Zároveň sa spoznáva s tým, koľko je vlastne politika perfídna hra.
publika reagovala dobre, takže myslím si, že sú vlastne spokojní oni, čiže robené je to pre nich. A my sme spokojní hlavne. To možno sa viac inačne spýtať hercov, ktorí vlastne komunikovali s tou publikou, ale ja som spokojná, lebo som tu sedela medzi nimi a reagovali super. Dať školníku znovu kašku, je to elegantná konverzácia pre vysoko postavených. Ne, je to z histórie. To vy netrebujete, no slušajte i opakujte za mnou. Načínajme. Apropo mojne. Si pierde. Apropo mojne. Naraz. Apropo mojmir. Apropo мой. Ну да. Теперь сложнее. Апропо мой. Ну, когда же он пановал? О, ану, девятый столетий. Теши ма, же собеценство бавило, а veľmi, veľmi ma teší, že som znovu mohla spolupracovať s vynikajúcim tímom Sanitra Chalúbka a s takým krásnym, dobrým, ľahkým kolektívom, v ktorom hral Kožík, Čiliak, s ktorými som doteraz nemala príležitosť si zahrať. Touto príležitosťou by som sa im chcela poďakovať za spoluprácu a možno, že do budúcna sa ešte niekedy nájdeme v nejakej ďalšej premiére. Myslím, že za nami jeden veľmi krásny skúšobný period, že sme mali jednu veľmi tvorivú, ako by som povedal, dielňu, hereckú dielňu, lebo sme mali režiséra, ktorý je profesionál, ktorý zakončil herectvo a ktorý vie veľmi dobre pracovať s hercami, ktorý má veľmi dobrý cit pre súbor. Veľmi dobre cíti, ako súbor dýcha a ako sa s ním má ako narábať. Takže ja som prespokojný s dnešnou večernou premiérou. Myslím, že diváci veľmi pekne reagovali, že proste my sme sa dobre dnes večer cítili. Teraz, či sa aj diváci pri pozeraní na naše predstavenie dobre cítili, teraz už nemal som času počuť, ale podľa toho, čo som pocítil, myslím, že sa diváci pekne zabávali. Kvalitná režia, výborný prednes hercov a smiech a potlesky označili sobotnejší večer a z divadla odišli spokojní tak diváci, ako aj aktéri predstavenia Čaju pána senátora. V minulú nedeľu sa v malej dedinke na svahoch Chrušskej hory v Slankamenských Vinohradoch uskutočnili 12. budárske dni. Toto podujatie osobitného významu pre obec India zoskupuje z roka na rok čoraz viacej návštevníkov. Aj v tomto roku, ako aj predošlé, podujatie budárske dni zoskupilo nielen malopočetných obyvateľov tejto osady, ale aj z okolitých dedín a dosť staropazovčanov, ktorí majú najviac vinohradov v tejto časti Chruškej hory. Každá dedina v obci India má nejaké svoje špecifické podujatie, ktoré obec podporuje, poznamenal predseda obce Petar Filipovič, otvárajúc 12. budárske dni. V mene Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, ktorá tiež podporuje toto podujatie, prítomných pozdravil podpredseda Miroslav Kožík. Krásu slovenských ľudových piesní a tancov, ale aj srbských a rómskych prezentovali spolky Staropazovský, hrdinu Janka Čmelíka, Kulpínsky, Zvolen a Ďorde Natoševiť z Nového Slankamenu. Etnovýstava zoskupila oveľa viacej vystavovateľov z okolitých dedín, ale aj z Padiny. Po druhýkrát tu na Vlani sme boli a teraz sa predstavil takýma 12 obrazmi. No a trošku je to nové, trošku možno tie staré a tak sa aj sa olejom maliby. Ja myslím, že sú 8 obrazov olejom maliba, to druhé je na isto olej, ale je na lesonite. V Lani bolo voľačo prvýkrát, také voľačo prvýkrát, tak to je voľačo veľmi pekné a najkrajšie, čo sa rozpráva. No toto je druhýkrát, tu je sličná atmosféra s tým, že v Lani sa mi zdá, že bolo viac ľudí. Viac bolo zainteresovaných za obrazy, za všetko, čo sa tu nám nachádza, nielen za obrazy. Neviem, prečo návšteva menej. Možno, že v Lani sme mali aj tých Slovákov zo Slovenska, našich bratov, sestry, a teraz sa nám nie je tu prítomní. Takže možno je tá len rozlika, že menej ľudstva,
možno je to finančne menej teraz, všetko je viac nezaposlených ľudí, a takže možno tá malá kríza sa cíti trošku viac tohto roku. Etno Art postoji od jedno 10 godina i mi se bavimo izradom suvenira, dekupaža, slikanja na staklu, znači razne tehnike su prisutne kod članica koje već godinama funkcionišu u okviru društva Etno Art iz Inđije. Šta ste danas pripremili za Budarske dane? Pa ovo ja lično učestvujem već 3., 4. put, čini mi se, na Budarskim danima i uvek je to neki standardni program kojim se ja inače bavim, a to su suveniri od keramike, dekupaž predmeti, nakit od prirodnih materijala, slikanje na staklo, odnosno flaše oslikane i tako jednostavno sve ono što smatramo da bi moglo da privuče pažnju potencijalnih kupaca. Dolazite, kažete, već 2., 3. put. Zašto dolazite na Budarske dane? Budarski dani su jedna od opštinskih manifestacija gde su prisutna sva ženska udruženja sa teritorije opštine Inđija i mi prosto po nekoj navici i dobroj volji prema uopšte organizatorima obavezno se odazivamo na ovu manifestaciju. Nama je ovde jako lepo, obzirom da je reč o slovačkoj kulturi koja je nama zanimljiva jer je sve vrlo veselo, šarenoliko i mi se uvijek jako lepo osjećamo ovde. Yeah.
moje mladosti robim stalje, tak si aj pančuške, kapce, prusljake, evo sam teraz aj počala pljesti, je mali aj, tak šako, aj višivam, aj kedičo. No a aké všetko pančušky máte tu vyložené? Mám veľké, mám svetlie, mám zelenie, mám žandarpláve, mám šakovaké také, šarenie mám. A takisto aj prusliaké mám šarenie. A máte tu aj rôzne veľkosti? Mám. Mám. Od malička a mám do veľkého, do 41 broj môže byť. Čo si myslíte, je to potrebné slankamenských vinohradov? Za jednu ruku aj je, lebo ninto, niči bioskop, niči nič ninto. U nás breh ninto nič, ani voľa, kedy sa chodilo na tanec, keď sme my boli, sa chodievalo na tanec, aj sme každú nedeľu sa bolo na tanci, a teraz ninto ani tanec, ani nič. Tie budárske dni, čo urobia druhvo, ninto nič. Nič nemáme druhvo. Ani do bioskopu, ani do ničoho. Tak je to dobre. Tak. To je dobre, jedino, makar raz do roka, že bi sa urobilo. U udruženju su žene i muškarci, tako da nismo specijalizovani samo. Bavimo se seoskim turizmom, bavimo se ekologijom i zaštitom životne sredine. I s čime se predstavljate ovde? Danas smo doneli samo, izneli smo likere i bavimo se skupljanjem likovitog bilja. Danas smo doneli kantarion cvet. Jeste li prvi put na Pudarskim danima? Da, prvi put sam na Pudarskim danima. Mi smo novoosnovano udruženje, u januara smo krenule. I kakvi su utisci? Pa za sada je pozitivno, vidim da ima sveta, nadam se da će biti i neke prodaje. Hey!
Najhutnejšiu rybaciu polievku pripravil tým žien zo Starého Slankamenu v čele s Danicou Prodanovičovou. Pre 4 godine prvo mesto, jeste. I u čemu je tajna odlične riblje čorbe, najbolje na ovogodišnjim budarskim danima? Dame koje su im pomagale, jedna Gordana, jedna Ljubica i jedna Vera, ali u stvari jako vam čorbu, nema tajne. Dobra riba, dobar kvalitet i ko zna, zna. Vraćate se na pudarske dane skoro svake godine, a šta vas to privlači ovde? Pa mi smo komšije, ja sam iz Starog Slankamena, oni su Slankamenički vinogradi, pa to je to, je li tako? Da. I šta mislite o ovakvoj manifestaciji? Podržavam svaku. Volim to i idem, volim i volim što se održava ovako malo mesto. Ipak je ovo najmanje mesto u opštini Inđija, koliko ja znam, je li tako, mesna zajednica. I neka traje. Za najlepšije vino vihlasili Červeni Merlot, Ivicu Stojanovića, Zoze Munu, kim najkrajšiju budarku vyrezávaním ozdobil Miško Mrva zo Slankamenských vinohradov. Organizátori sú aj tohto roku spokojní. Na podrume v Slankamenských vinohradoch ešte je ten tanec, kde všetci tančia, spievajú a pamätajú sa, ako voľa, kedy to pri budarine bolo. Čo aj je cieľom, aby sme tým našim mladým ľuďom zaštepili, ako to bolo voľa, kedy, ako je to dnes, tú našu tradíciu, aby sme zachovali a aby sme každoročne sa tu stretávali. Slankamenské vinohrady sú malinká dedinka, je tu sotva 300 ľudí, možno ani toľko. Čo takéto jedno podujatie znamená pre malé prostredie? Pre malé prostredie takáto manifestácia sa vlastne každoročne aj održiava. Aby sme ukázali, že my mali chceme žiť rovnoprávne ako ľudia, ktorí žijú v väčších prostrediach. My máme potrebu, aby ľudia boli u nás tu, ktorí môžu plývať zo sféry politiky, kultúry a tak ďalej na nejaké veci, aby sme my sa stali väčším prostredím v zmysle, že by ľudia prišli tu žiť, že by prišli bývať, že by naši mladí prvom rade ostali žiť tu. Viete, my sme veľa toho spravili v Slankamenských vinohradoch, ale to je všetko málo, pretože naša mládež chce oveľa viacej niečo, ako čo chcú vo väčších prostrediach. Treba prísť do Slankamenských vinohradov a vidieť, ako sa tu naša mládež v prvom rade raduje, ako má rád, keď majú tak ľudí, ktorí prišli z väčších prostredí. A tak je stále tá naša žiadosť, aby sme my taký mali, malé prostredie sa stali v ten deň väčším prostredím a aby sme ukázali, že môžeme aj my spraviť niečo, čo je tak, ako by sme povedali, charakteristika niektorého väčšieho prostredia. Aj v tomto roku v Slovenskom evanjelickom kostole boli služby Božie s hostmi spadení. Vo večerných hodinách bol budársky tanec s ľudovým pazovským orchestrom a rock koncert skupiny Bulevar. Ešte chvíľu zostaneme v Slankamenských vinohradoch. Kto aspoň raz bol v tejto dedine, nemohol si nevšimnúť Slovenský evanjelický kostol. Práve o tom v pokračovaní. Slankamenské vinohrady. Malá sriemská dedinka, čupiaca v úpetí Fružskej hory. Idylu tejto dedinky doplňa kostolík tunajšieho filiálneho cirkevného zboru. Začali ho budovať roku 1953 a je jediný kostol budovaný v dobe komunizmu. O dva roky neskoršie bol vysvetený. Zaujímavé bolo to, že aj v tých rokoch 1953, že budovali tento kostol majstri, ktorí boli vlastne samouky. Znamená, neboli to nejakí inžinieri, architekti a tak ďalej, ale samouky majstri, normálne so svojou veľkou skúsenosťou. Budoval ho jeden Pazovčan, normálne pomáhali aj naši Brehovčania. Ľudia sa skôr toho, chcela by som aj to pripomenúť, stretávali po súkromných domoch a tam održiavali Božie služby. Tak to bolo u Borovcov, u Petrovičovcov, aj keď tí ľudia boli pravoslavnej viere predsa, mali veľké srdce a dovolili, aby sa naši Brehovčania tam schádzali. Starí umierajú, mladí odchádzajú. Pravidelne na služby chodieva asi 10% Brehovčanov. Ja, viete, nikdy nemerám, vlastne, alebo ako by som povedala, nikdy nehľadím na počet. Dôležité je, že voľa kto prichádza, že sa zaujíma.
slovo Božie, že chce byť tu zhromaždení veriacich. To ma nejako teší a vždy mám nádej, že sa aj mladší k tomu pridajú. Ako aj v iných matkocirkvách, služby Božie mávajú v nedeľu o 10. Nešporné v lete o 17. a v zime o 16. Máme svoj spevokol založený od 97. roku. Nacvičujeme piesne. Je pravda, ja musím to povedať, že sú to len nacvičené jednohlasné piesne, ale ich dokážeme, zdá sa mi, zaspievať pekne. A potom účinkujeme, čiže berieme účasť na stretnutiach spevokolov. Tak napríklad, nech len spomeniem, že vlani sme boli v Šíde na stretnutí seniorálneho, čiže srieského seniorátu, stretnutie spevokolov. Tohoto roku sa chystáme do Ľuby, kde bude to stretnutie spevokolov srieského seniorátu. A potom, aj keď odchádzame niekde na návštevu do iných zborov, už či sú matkocirkvy, alebo sú menšie zbory, aj tam vystúpime so svojimi piesňami, nacvičenými piesňami. Okrem duchovnej práce, pravidelných služieb Božích, stretávania spevokolu, mládeže a práce s deťmi, snažia sa pracovať aj na poli hmotnom. Renovujú kostol z vlastných prostriedkov. Teraz sme si vymenili plastové okna a to je, môžem sa pochváliť, že z našich prostriedkov. Skoro každý druhý rok voľačo si urobíme. Tak napríklad, ja som sa stala prečitateľkou v tomto cirkevnom zbore v 1999 roku. Už o rok pozdejšie, v 2000 roku, sme si vymenili dlážku, urobili ohrádku na oltáre, olíčili sme vnútro kostola, uviedli sme si plyn napríklad v 2004 roku. V 2008 roku sme museli urobiť jeden podporný múrik vonku normálne, aby nám nestal sa zosun. Pred vlani sme si urobili prístrešie či nástrešie, ako by som mohla pomenovať, pred kostolíkom, lebo náš vchod do kostola je zo severnej strane. Znamená, že veľmi, keď prší, sneh a tak ďalej, vlaží nám múr ten predný. Majú ešte veľa práce pred sebou. Chcú upraviť oltár, olíčiť kostol zvonku a zvnútra. Je pravda, že sme do vlani na oltári mali maltovaný kríž, ktorý urobili ešte naši tí prví, pravda, keď bol vystavaný vlastne kostol. A nie, že by sme chceli ho teraz, aby sa on nevidel a tak ďalej, ale jednoducho sme si postavili taký svetelný kríž a je to vlastne dar od pána majstra Martina Klátika z Nového Sadu. Slankamenské vinohrady má veľmi rád vlastne aj Brehovčanov, čiže tu žijúcich ľudí a potom si rozmyslel, že ak chceme, že urobí nám taký kríž, no tak on je už, ako vidíte, aj postavený, takže aj on, znamená, bude vysvetený, keď bude posviacka toho obnoveného nášho kostola a posviacka bude 27. septembra tohto roku.